stál na čele hnutia za nezávislosť Indie. V tomto boji odmietal používať akékoľvek násilie a jeho mierumilovná osobnosť sa stala hlavnou zbraňou v komunikačných bitkách. O svojich ideáloch dokázal presvedčiť celý svet, vrátane svetových mocností. Spoznajte legendárneho politika a štátnika v dokumente Mahatma Gandhi – mýtus a skutočnosť. V premiére v útorok večer na Dvojke.